Volám sa Matúš a hrám v kapele F6 na bicích. Chceme vám svedčiť o tom, ako Boh sa oslavil a zachránil nášho Davidka. Spolu s manželkou máme dvoch chlapcov, Matúša a Davida. Keď sme zistili, že čakáme Davidka, tak sme boli šťastní, tešili sme sa z toho. Ale asi po dvoch týždňov tehotenstva moja manželka začala krvácať. Tak sme išli na pohotovosť, keď ju zobrali do ambulancie, asi po pol hodiny vyšla z ambulancii s plačom. Pozerala sa na mňa a hovorí, že lekár oznámil a nedával nám žiadnu nádej, že naše babetko je mŕtve. Náš plod nežije. Tak sme smutní a s plačom prišli domov. Otvoril som Božie slovo a som začal vyznávať. Ty si darca života, Pane, Ty si nám požehnal a ja verím, že Ty si zachrániš naše babetko, lebo Ty si nám ho dal a babetko patrí Tebe. Ráno, keď sme boli už pred nemocnicou, tak sme sa pozreli na seba a s vierou sme išli ešte raz na vyšetrenie. Keď nás lekár zobral do ambulancie, urobil ultrazvuk, pustil nám srdiečko, srdiečko začalo búchať. Boli sme šťastní a hneď sme ďakovali Pánu Ježišovi za život. Pozbudzujem vás, aby ste sa nebali odovzdávať svoje deti Ježišovi Kristovi a nielen svoje deti, ale všetko, čo vás trápi. Lebo čo nám ľuďom je nemožné, jemu je všetko možné. Boh má moc zachrániť aj vás.